Ja vás tu vítam u ďalšieho videa z Rishek Zen Fidget a už podľa názvu ste opäť spoznali, že sa bude jednať o splachovačku, ktorú ja by som nazval už asi ako špeciál, pretože ste mi požičiali fakt hromadu postav, fakt je ich strašne veľa. Na takomto čísle sme ešte asi neboli. Z toho na dve sa mi nedalo prihlásiť, takže neviem, či ste mi dali zlé heslá, alebo ste ich na poslednú chvíľu zmenili, ale proste sa mi na ne nedalo dostať. To ma fakt mrzí, neviem čo s tým je. No a na jednej postave bolo 500 z 1000, takže ja neviem, čo si tam chcel teda splachovať, chlape. Takže to som tiež neriešil, tú postavu. No a budeme splachovať aj na mojich dvoch postavách, na Hulkovej prdeli, na 26 a na 25 na Demonkovi LP. Takže uvidíme, budeme hodnotiť všetky tie postavy, takže to bude trošku dlhší diel splachovania, tak snad sa vám bude páčiť, no a môžeme sa rovno pustiť do toho, takže najskôr si splachnem dve hovna u seba, aby potom epiky ostali na vás. Takže rovno sa pustíme tu do S26. Ah, tak poď. Je to tam prvé hovno. Jo. Prvé hovno a to som chcel skúšať pod zemku, keby náhodou padol epik, ale očividne asi nič, takže zase tu dám len quest. A ideme dál. Takže. A účty sa mi prekrývajú na strašne veľa účtov, zase som si to musel na nejaký debilníček napísať. 2, 4, 2, 4, 6 účtov tu máme na papieriku napísané, takže nie je to bohvie čo, takže bude to zaujímavé celkom. No, takže presunuli sme sa na S25, na Demonko LP, tu ideme na Auru 12, tak snáď padne nejaký epik, tu by sa, neviem, hodilo by sa nám tu niečo. To by sa nám hodilo, tak poď. Tak, čo som si vymodlil, to sme dostali. Dostali sme dve hovná na moje dva účty. Skúšame tu ešte túto väžu. Skoro, pekná volavka. No. To si ja prečtu pak. Dáme si nejaký quest. A presunieme sa na server S22, tak teraz začínajú fanúšikovské postavy. Takže najskôr spláchnu. A potom budem vlastne hodnotiť. Seba hodnotiť nebudem, to už by som bol úplný debil. Fakt, že mi z tých toľkých postav aspoň padnú nejaké epiky, pretože to už bude normálne asi na sebe vraždu. Tak poď! Riti. Tak poďme aspoň hodnotiť. 130. 10. 67. Tamu máš peknú. Tu máš asi nové nejaké epiky, takže toto už by som menil. Plus toto by som menil aj tie epiky. Na všechno už by som menil, takže na tom skús máknuť. Album máš, album je dobrý, ešte do nejakých 90% to kľudne vyťahni. No a čo ešte, eliky máš, okrídlený máš, takže to je všetko v pohode. Máš tu zabijáka, tak ja ti ho skúsim na free pokus, ale to asi nepadne. Nie asi, ale určite, pretože tie epiky sú celkom staré, takže to skús povymieňať. Takto nejako by si mal mať asi na nejako tie epiky, takže skús na to máknuť. No a presunieme sa na S24, polovky o 14. Ideme na Auru 11, tak bože, nech padnú nejaké epiky. Pekne to začína dneska. Zase s tými splachovaniami, takže kým sa čítme, nemám nejaké špeciálne inštrukcie. Nemám. Tak poďme hodnotiť 186, to bude asi staré už dosť, si myslím. Pretože to je uňatá brada. 197, 408, 168. To už by som menil. Toto rozhodne, keďže tu vidím, že už máš 220, takže toto už by som menil. Mapa ešte, aj mapa, no už by trebalo vymeniť za chvíľku, takže neviem, ako by si to spravil. To bronko rozhodne už vymeň. No a toto by som vymenil za jednu výdrž napríklad. Možno ti to nejako pomôže, album máš. No a na albume by si mohol maknúť ešte nejakých 10% by si mohol v kľude dať. Takže sorry za to, že nie je žiadny epic, no a idem sa na to, čo tu je. Šilený žongler, no ty vole. To asi ne.
Dobrý kryt si mu lupol, ale ty hovoril teraz. Škoda. Tam by mohla spadnúť, no. Buď to nás namotala, alebo by mohol normálne spadnúť. Tak ja neviem, tak skús. Jej, 100% epic. Chvála Bohu. Aspoň čo si nás zachrání, nám spraví nejakú reputáciu teraz. No. Tu máš čo vlastne? On zasmlouvaš, no ty vole. Tak to ti nezávidím teda, chlape teda. Tak poďme na to. 100% epic naštěstí, dúfam, že nie, ale tak poďme. Zbraň. 1620, no nech nie naštěstí. Na všechno. Na všechno, klauník. Tak já ho nasadím, otestujeme ho, opáčíme ho takzvaně. Ale smlouva až... Volám za zbysl... Ty bolesti, ale lupol krytá, ale aj týjemu, takže... Já bych to zkusil ještě, ale... No, ideme ohodnotiť. To asi nemělo, na čo tu si asi aj pretáčal. No, toto už by som vymenil tu šálu. Album je dobrý. No, tak máš tu zbraně, zbraně lepšia určitě, takže... Asi som nejako pomohol, dúfam. Takže tu šálu už vymeň. Kľudne za... Item na inteligenci, mrkněm se, či tu nějaký není. A tu je. Toto si kľudne kúp, si myslím, a toto spláchni, alebo čo s tým urobil. Toto si asi kúp. To mohlo nejako pomôcť. Takže ideme ďalej. Elíkové LP na S23, tu ideme na Auru 12. Tak poď. Čo by si tu potreboval? 74, 208. Potreboval bys tu asi... Buď to brnko, helmu, tohle, tohle, uvidíme. To je nenormálne toto. Ale máš level, neviem akým spôsobom, asi nejaký fight cechový. Asi nejaký fight cechový. Pozriem sa, inštrukcie tu nejaké špeciálne nemám. Takže skúsime lousať tú dámu. Dobrý, dobrý kryt. Tak nič. Ešte náhodne dlouho toto. Ešte mrkneme, čo by si tu mohol vymeniť. No tie epiky. Keď to nie je až také strašné. Ale už za chvíľu by si ich mal vymeniť. Myslím, tento náhrdelník plus to brnko už by si mohol vymeniť. Za chvíľu, nemusíš ešte hneď, ale tak do tých 3-4 levelov to už vymeníš. Aj ten pásek. Zbraň je dobrá. Album je dobrý, to chválím. Takže to je tak všetko. Tak, jsme na S20. Cinko, tu boli nejaké inštrukcie. Po spláchnutí žekni, hula hula a spláchni. Pak na satanom krydlení, čo mám v invu a dej do 335 zabijáka. Díky moc plus ohodnoť. To by bola. Hula hula. Až nápady, tak poď. Hula hula, ty vole, mi padne žiadny epic zas dneska. Je prúser toto, prúser prvej triedy. Tak, ideme na to zabijáka, no, tak do 335, ja som pozeral tu obchody a nebolo tam nič lepšie. Tak aspoň dám, dúfam, že dám aspoň toho zabijáka, no. To chcelo ultra šlupku. To asi ne, ale... Dobrý kryt. Tak nič. 335 to nebude stačiť. Ja dám zabijáka na 1000 úplne bežne. Takže toto asi stačiť nebude. Goldy ti nechcem míňať, keďže si to nepísal. Bol síce dobrý kryt, ale... Tuto ďalšiu ranu už neprežiješ, bohužiaľ. 335. Budem sa musieť kročiť. Keď ja dostanem nerva, ja som schopný to aj zmazať celé. Až do nuly. Dajme si srandu. Poď, ty koľko začne ostáva 6 postav, aby som si urobil nejakú reputáciu. Čož asi nebude stačiť. Ty debil! Škoda, no. Mohol som byť král. To budem zase len hovno. Škoda. Poďme ohodnotiť teda.
Tohle věc si už vymeň. Vypadá ještě dobrá. Ten pásek už tiež asi za chvíľku by som menil. No a tieto dve veci už môžeš mať lepšie. O pár statov, takže tie si už kľudne vymeň. Môžeš tu mať okolo 270, 277, takže tieto všetky už by si povymenil na nejakú túto úroveň. No a ten pásek za chvíľku tiež asi už vymeň. No a hula hula nepomohlo, tak to mi je ľúto. Takže no a teraz môžeme začať tieto postaviť. Tak, sme na ďalšej postave. Demona, jestli spláchneš v noci hovno, tak ja ti samostatne ustřím. Ty vole. Jaj, bože, ja som zase písal heslo cez nulu klasika, takže sa mi to vyplo, ale to nevadí, to nejako ustojíme. Tu ale nemáš tu boty. Šťastie, že si mi tu nehal aspoň nejaké goldy. By som mohol čosi kúpiť, ty vole. Vieme na auru 2, tak to ja neviem, či ti spláchnem čosi, ale tak poď. Zbran tam máš, ty vole, na všechno. Ak pán Boh zaplat za to. Takže máš tu cukrlátko, moja blúbené ZS26, takže pán Boh zaplať za to, že mi ostanú moje koule. Teda, ak si myslel koule, že mi ustrihneš. Bych ti tu skúsil podzemku, ale bez tých botiek to asi nepôjde. Ale ja som dobrý, ja to zmáknu aj bez toho. Ja to zmáknu aj bez botiek. Tak nie. Dobre, tak máš tu zbraň. Môžeme ísť teda na ten ďalší, na S25. Tak a sme na ďalšie postave na S25. So zaujímavým nikom, ja keby som ho ja vymýšľal. Vyhul mi húl. Musím sa zorientovať trošku. Takže ideme. Mrknu teda do hajzlíku. Nie je na to, keď sa deti dívať do hajzlíku. To asi, toto je pre mňa nachystané. Ideme na auru 5. Tak poď. Sú tam boty. Na 3 staty. Takže paráda. Ešte mrkneme na postavu. 19. pásek už vymeň. A aj toto už by si asi mal za chvíľu meniť. Ale on je dobrý, ten chválim, rozhodne. Takže rozhodne vymeň už ten pásek. Aj tu prskavku, či kerári to je. Máš tu boty na 300, takže snad som nejako pomohol, ja ti skúsim pod zemko nejaký jeden free pokuštek. Čo by si tu mohol dať, ale ty brďa. To asi nebude najmenší level, ale skúsim toto. To ma prvé napadlo. Tak nič. Ja keď chytím mága do ruky, tak to tak aj dopadne vždycky. Dobre. Takže tu máme S25-kové, teraz môžeme ísť na S22-kové. Takže dáme si S22-kové postavy. Uhni. S22. Je to rebel! Mám sa tam dostanu. Som tam. OK. Sujeme na auru 2, no. To bude zaujímavá vecička, takže mrknem sa tu ešte do obchodov, pretože tu som sa nedíval ešte. Keďže to boli určite, čo sa prekrývali. 203, ty brďa. Ja ti to kúpim, chlape, lebo to sa ti už hodí. 140. 197, ty vole, ja už som slepý normálne zas. Majte boty, už by som bral, takže tie rukávky už som musel zobrať. A tie botky si zober tiež, rozhodne už. No nič, ideme spláchnuť. Ideme na auru 2. Nič, doriti. Nič, doriti, nič, doriti. Tak nič, doriti, no. Sakra, zase nedarí. Bažarost, ukáž. To nie je asi. To ešte nie, tá zbraň je slabá asi. Si myslím, pretože mať vianočnú, a ja neviem, mrknem sa. Nemám ani podľa čoho porovnať, pretože tu žiadna není. Ešte tak, ale poďme aspoň hodnotiť.
Bradu už budeš asi meniť za chvíľu. Toto už rozhodne, toto tiež, toto tiež. No tie epiky sú staré, až by som nad tým uvažoval to povymieňať. A urobil to tak nejako výdrž a intáhnu a zbraň. Neviem porovnať, ale tak snáď asi ešte dobrá. Takže tu si ešte nechaj no album. Na albume ešte nejakých 15 až 20% by si mohol spraviť aj cez tých 10 minútových free pokusov, takže na tom ešte mákni. Takže to je, je to Rebel, ideme teraz na ďalšiu. Paťa. Sme tu. Sa kliká ešte touha, ty vole, ešte zo včera asi. Je tomu tak. Takže mrkneme sa ti tu, čo tu máš. Tu už zase ďalší nemá bodky. Bohvie prečo, asi ich hodil do vecka. Vydrž. To nie. Vydrž 219. To nie. Mrkneme sa ešte tu. Sila 213. Rozhodne nie. Bodky za 10 húb na to ti. A to ti všetci sereme. Tak, ideme na Hauru 4, no tak daj epic. Prosím! Tak si trhni. Ale zbraň je to lepšia. Určite si ju nechaj a ti ju dáme hneď rovno sem. Alebo nie. Ale daj si ju. Hodí sa. Ja s ňou skúsim podzemku a uvidíš. Musíme bossa. Nemôžeme. Plný inventár a ty nemáš elíky vlastne, takže to je úplne zbytočné skúšať. No nevadí. Takže to máme tohlensto. Ešte na S24. Poď na S24, ešte zbehneme. To je postava... Vrest. Ješkojuť. Takže ďalšia postava je na S24 Vrest z Chicago Bulls. Takže mrkneme sa tu, čo tu popadalo. Padalo tu zatiaľ veľké hovno akurát. 456. To bych už asi bral. Tu helmu by som zobral. Asi, nie asi, ale isto by som zobral helmu. 1048, kde by sa zišla aj zbraň. Takže tu helmu si rozhodne zober už. No a mrkneme sa na to. To normalitem asi. To asi ale nie, pretože to je na sílu. Takže zoberieme túto brnko. Picnem to tam. Čo máš pod zemku vlastne? Stará duša, no jasno. Stará dobrá kamarátka. Poď! Je tam. Na 300 ty. Tu sa hodí jak hovado toto. To by sme mohli čulej dať tú starú dušu. Chcel som povedať niečo iné, ale budem sa krotiť. To neprežiješ, ale už. Škoda. No nevadí, tak máš tu pásek, môžeme to hodnotiť. Toto už som hovoril, kúp si tú helmu na intu. To brnko už je tiež staré, to by som už tiež vymenil. To brnko by som už vymenil, pásek sa ti za chvíľu, mi toto rozhodne už vymeniť. Album je dobrý. Inak je to OK, no, tak vymeň to brnko, tú helmu kúp si tam tú intovú. Pásek sa ti vymení, no a túto VIP stupenku na Justina Biebera si už predaj. Takže a teraz ideme na poslednú postavu, čož je na S26, takže ja si tu len trošku prdel zruším. Není sme tam. Jak to? Sme tam, som to zmáknul. Takže to je od nás z cechu. Min gold a nechaj mi 20 hub na event. Dobre, takže 10 hub môže minúť. Máš tu Elixona, takže to ti kúpim hneď. 212. Je málo. 518. Počkaj, sa mrkneme skôr do hajzlu.
Tu máš plné, tak já ti tuto zbraň koupím. Tuto predám. 116 výdrž. 119 inty. Celkom nechápem, proč to máš tak na hovno vy toto. Ať tu hned robím porádek. Sorry, ale tak toto budeš mať určitě lepšie. Som sa už kúkal, dobré. Tak ideme spláchnuť, posledná má šanca, moc tých epikov nepopadalo. Čo už, klasika, nič sa s tým robiť nedá. Tak poď! Hovno. Vchodme ho hodnotiť, no, 116, 120. Temy sú dobré. Tu zbraň asi takto, keď dáš nejako, ako to bude vyzerať. Dosť divno. Ja tie levely neviem, ty vole, skúsim tohto mága. Skúsim ho vyzvať. Som si mohol aspoň tú zbraň prehodiť. Tak nič, už dal kryta, už je to v predeli. Album. Na albume mákne ešte 20% chlape, lebo dostaneš kick. Veľmi sa rám. OK, tak je to všetko. Chcel som sa rozlučiť z nejakej svojej postavy, tak rozlučím sa odtiaľto. Malo by to byť všetko, ak sa tak pozerám na zoznam. Takže tým, čo nepadol epik, tak bohužiaľ, ospravedlňujem sa, nedalo sa nič robiť, aspoň ste dostali ohodnotené postavy teda, no a ak sa vám teda videjko páčilo, tak určite nezabudnite dať like a teším sa teda na vás u ďalšieho videjka, tak zatiaľ adios.